Priatelia, a prichádza Profil. Kapela, ktorú máte veľmi radi a ja ich tu rada vítam. Dobrý večer, prajeme, milé dámy, vážení páni. Ahoj, Majuška. Vítaj, vážený pán profesor. Ďakujem ti veľmi pekne. Nepripomínaj mi prácu. No, ale honor zostáva honorom. Ďakujem. Tak prosím ťa, čo zaspievate? Daj sem ten tvoj Majuška, album. Mám tu dva komplety. Z prvého zaspievame jeden krásny valčíček. To ešte nevieš, či zaspievate, to musím ja chváliť. Dobre. Nechám to na teba. Tak zahrajte ten valčík. Dobre. A skôr ako povieš druhú, máš čas na tú druhú pesničku, aby to nezabudli dovtedy, vieš? Takže, priatelia, valčík. Neviem, či idete na ples do Brna. Idete? A ja by som išla, len ma musí niekto zavolať, aby som mala s kým valčík tancovať. No, lebo pri valčíku, to si počul? On šepká jej, že jaj, aká ste krásna, aká ste mi blízka. A ona vraví jemu, a vy ste už slobodný? Áno, už po tretí raz. Ďakujem. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne. Takže
To bol krásny valčík, ktorý určite budete aj v Brne tancovať, ako medzi prvými. No a druhú pesničku, ktorú vám zahráme, zahráme z druhého kompletu, ten sa volá Vítame vás na zábave. No a bude to veselá pesnička, dali sme si aj také modré vyloženie, takže nech sa páči Kolo našej záhradečky. Srdečná vďaka vám. Užite si Schlager Show. Lúči sa s vami kapela Profil. Ahojte, dovidenia.